do správku na dobrú noc číta Mária Stonožka. Chválila sa Stonožka večer pred pretekmi. Zajtra vyhrám lesný beh. Porazím priateľov, ktorým narastli iba dve nohy. Mali by sa zdať pretekov už dnes. A čo toľkej driny? Veď Stonvoh nemôže dobehnúť taký, čo má iba dve nohy. Pravdu vravím, aj keď nos mi ohrenate. A kto mi neverí, stavím na moju výhru celodenné meny. Celodenné meny! Zakričal Slimák a razom zavelil. Stonožka tento maratón nikdy nevyhrá. Budem to ja, kto si pochutná zajtra na jej meni. Stonožka od toľkej urážky ani zaspať nemohla. Čo si ten Slimák bez nohy o sebe myslí? Veď nemá ani jednu nohu, len akýsi vejar, ktorým zametá zvyšky pôdy. Zajtra mu ukážem, čo dokážem so stovkou nôh. Slinky mu môžu začať tiecť už dnes, ale nad prázdnym tanierom. Nedostane moje šťav na tučké meni, to veru nikdy. Zlíkala, no nakoniec sa jej podarilo zaspať aspoň nad ránom. Chvíľka spánku pomohla nášmu maškrtnému Slimákovi. Schmatol sto tenisiek Stonožke spod postielky a odniesol do líščej diery, kde zostali uväznené na veky. Chúderka ubehaná, dodnes svoje tenisky bezúspešne lesom hľadá. No a náš Slimáčik prešibaný si na šťavnučko mení dodnes pochutnáva. Dobrú noc, milé deti, dobrú noc.